mimoriadne veľmi dôležitý program, čo sa týka zápasov nielen reprezentácie A mužstva, ale takisto aj mužstve 21 rokov a preto chceme byť veľmi, by som povedal, nie konfrontační, ale chceme byť veľmi konštruktívni, aby sme hľadali spoločnú cestu ďalej, ako fungovať v rámci Slovenského futbalového zväzu na úrovni aj profesionálnej, aj amatérskej. Som veľmi rád, že ani jeden z zástupcov klubov, ktorých som oficiálne vyzval, či majú problém s amatérským futbalom. Ja myslím, že v poslednom období zaznelo strašne veľa otázok, priepas medzi amatérským a profesionálnym futbalom a som presvedčený, že tak ako nemám ten ja problém so žiadnym členom amatérskeho, či už klubu, alebo nejakým členom amatérskeho futbalu, takisto nemajú ani moji kolegovia. A jednoznačne ma potešilo, že síce v médiách a spoločnosti rezonovali ten je nepriateľ. Ja si myslím, že takto sa na futbal pozerať nemôžeme. Predovšetkým by sme mali chápať o tom, že jedna aj druhá skupina bez seba fungovať nemôžeme. A som presvedčený, že cesta do budúcnosti určite bude. Samozrejme, k tomu musia byť ústretové kroky obidvoch strán, ale ja si myslím, že preto sa, tak jak to všade vo svete, rešpektuje amatérsky, profesionálny, lebo to je tá vlajková loď toho futbalu a na druhej strane určite aj profesionálny futbal bude rešpektovať a špecifické postavenie amatérskeho futbalu. Dneska na prezidiu zazneli otázky smerom ako ďalej s našim futbalom. Určite predovšetkým veľmi dôležité je, aby sme si povedali, že nemali by sme sa klamať. Nemali by sme sa v tých zásadných otázkach klamať, lebo futbal sa dá, chvíľu sa dá klamať, dá sa prikrášliť, ale ja si myslím, že je dôležité, aby sme si hovorili pravdu, tak jak tréneri, tak jak hráči, funkcionári, rozhodcovia, všetci by sme mali byť v tomto úprimní, aby sme mali pozerať ďalej. Ja som presvedčený, že tie zápasy, ktoré čakajú naše reprezentácie, sú mimoriadne dôležité a preto nechceme ani my veľmi, by som povedal, otvárať tie detailné vzťahy, ktoré momentálne niekedy nie sú úplne ideálne. Sú to dva pohľady, jeden pohľad je samozrejme náš, z profesionálneho hľadiska, druhý je z amatérskeho. Musím povedať za seba, to aj čo znelo v médiách a nemal som sa priestor, lebo väčšina z vás mi ani nedovolila sa vystúpiť, tak predovšetkým by som chcel, nemám žiadny osobný problém so žiadnym klubom amatérským, nemám žiadny problém s žiadnym amatérským funkcionárom. To, že sa účelovo vyťahla veta, že ja som proti amatérskému futbalu, určite nie. Ja rešpektujem väčšinu, rešpektujem názor na názor každého jednotlivca, ale na druhej strane si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme aj my rešpektovali. Ústava Slovenskej republiky sa nerobí podľa pani Mojsejovej a tak si myslím, že takto funguje, že aj stanovy Slovenského futbalového zväzu by mali byť rešpektované aj názormi, aj profesionálnej stránke, aj amatérskej. Určite tá nejaká priepas vznikla, keď sme dostali prvý návrh, keď nám škrtli tie miesta vo výkonnom výbore, ale ja som presvedčený, že prijali sa stanovy, kde ten počet je vyrovnaný a ja verím a podávame ruku naozaj k tým, ktorí majú futbal radi a chceme spolupracovať, aby či už to je reprezentácia najbližšie s Holandskom, 21 rokov, ktoré nás čakajú vo štvrtok, alebo odveta v Rotterdame a takisto samozrejme aj naše zápasy Ačka sú veľmi dôležité pre nás a preto by som aj vás poprosil, aby sme hľadali konštruktívne cestu, aby sa nám podarilo pripraviť dobrú klímu pre našich futbalistov, aby sme naplnili obidva štadióny, či už to bude teraz v Senci, alebo takisto aj v piatok a následne v útorok proti Grécku na Pasienkoch. No je dôležité, aby bola dobrá klíma pre slovenskú reprezentáciu, lebo slovenský futbal nepotrebuje nič viac ako uspieť v týchto dvoch zápasoch a ja som presvedčený, že sa nám to podarí.